Čaute ľudia, ja vás zdravím u prvého dielu z Zombie Stranding z Gamesite. Som tu sám, že nie tak, si niečo pozriem. Okej, no všetko. Takže ideme hrať, ako už viete, Zombie Stranding. Jednoducho budete mať v popisku, že tak, na ďalšie kolo pôjde nová mapa. No ináč upozorňujem, nie som tu na nič, že tak. Ani VIP, ani extra VIP, ani ultra VIP, ani nič. No hráč. Takže tak, som tu hráč, pretože VIP sa mi veľmi kupovať nechce. Tým pádom ani extra, ani mega, ani ultra, ani tak. Ináč, sorry za menšie lagy. Prvýkrát mi toto robí Pepso. Predtým som natáčal cez Fraps, teraz cez Bandicam, takže tak, a vrhneme sa na to za 25 sekúnd. Zombie, takže veľmi mi tu nejde, ale tam je bazooka, ja by som vyraziť. Napríklad je M2. No dá sa odskúčať tu hore. Som práve zobral Blackstar. Ale sa neočividne môžu. No čo chceš? No a okej, nemôžeme zabíjať. Ideme na novú mapu. Takže uvidíme sa po ďalšej mape. Čaute. Čaute ľudia, späť. Aspoň dúfam. Nebrat mám logy, takže to znamená, že nahrávam. 5, 1. Toto daje, nejde strieľať. Nevadí. Nie, jedno. Dáme si také kousnúti a tam týchto zabijem. Jo, bum. Ja to končím, čau. Že... Ty kokos. Ja tu hore sa to dostane, keď ste zombie, ale keď dáte spravo a dáte space, skočíte rýchly skok. Keď pôjdete za crab zombie, tam je automaticky čutý, že to mám dávať space. Alebo proste dáte space. Dokiaľ vám nedá ten skok. Ale to radšej dávam spravo, alebo furt chodím do... Tak. Ups. Neviditeľný, bubo zombie. Neviditeľný a viditeľný. Takže mám iba 191 HP. 191 HP. Takže ukážeme si toho crab zombíka. Neprosím vás, my sa nebudú. Ty kokos. Tak si crab zombík, pozerajte, kde tu. Nemusím ho vyšťupieť, lebo šťupím. Spaceom máme taký veľký skok. A tak, takže kúpime si 9 trojku i aj zhauk, alebo si počíta. Jedno kolo a pokiaľ ste export. Jej, ok, to máme hneď.
Dobra, nakazuje. Tu ukážeme sa na tú krav zombika, keďže to je môj guru. Opa. Tak. Fasa. Chápete, ešte si strelajú do mňa, mám adrenalín na dvojke. Ale práve mám adrenalín aspoň na 100. Pretože to tu nedá. Pokiaľ nemáte VIP, alebo extra VIP, natáčať pozerajte. First znamená first dead. V preklade prvý zomrel. Takže zombie, hej? To má byť, že zombie mŕtvy. Prvý mŕtvy. Jasné je, že keď máte bazooky, potom ukážeme si, jak kradnúť čo najefektívnejšie bazooky. A to asi bude v druhom dieli, alebo ešte v tomto. Takže ináč, môžeme točiť len 10 minút, takže to bude len také, že proste, že bez rozlúčenia sa. Bez rozlúčenia sa rozlúčime. Takže ideme skúsiť niekoho nakaziť. Dúfam, že ma počujete dobre. Vám tak. Náš power damage, to je taký 50 damage, alebo tak 100, neviem, nemal som ho ešte. Je to proste lepšie a máte 1200 HP. A som myslím, že tak mal každý, čo som ho stretol. Viete, zobrate ste spekte a prvýkrát som povedal spekt, lebo som nikdy nevedel, že ak. Dali sme ho. Vanteka. Jedna Winchesterka je veľmi silná, aj keď je to vlastne brokovnica. Čo najlepšie hrať kvôli vám divákom. Alebo proste kvôli sebe. Môžete tak a ok, takže ja sa s vami zatiaľ lúčim. Pre tento diel by to bolo na úvod dosť. Takže ja sa s vami lúčim a čaute pri ďalšom dieli.